Bernské Alpy a ich majestátne štíty patria k skvostom Švajčiarska a sú vyhľadávanou destináciou pre mnohých horolezcov a alpinistov. Koncom leta sme sem zavítali aj my, aby sme sa pokúsili o zdolanie dvojice najznámejších štvortisícoviek z tejto oblasti – Münch a Jungfrau. Celá naša výprava sa začína v malebnej švajčiarskej dedinke Grindenwald. Tu zbalíme všetku našu výstroj a výzbroj a nasadneme na ozubený vláčik, ktorý nás pomerne rýchlo vyvezie o niekoľko tisíc výškových metrov vyššie. Táto železnica je svetový unikát. Postavená bola už v roku 1906 a jej súčasťou je 6 km dlhý tunel vedúci priamo vnútrom hory Eiger, ďalšieho legendárneho alpského vrcholu. Po necelých 2 hodinách jazdy sa ocitneme na najvyššie položenej stanici železnice v Európe s názvom Jungfraujoch vo výške 3457 metrov nad morom. Ratrakom upravený a dobre označený turistický chodník nás poľahky privedie na neďalekú horskú chatu Münchshöhütte, ktorá nám poslúži na nasledovné dni ako naša základňa. Chata sa nachádza priamo na úpetí 4107 metrov vysokej hory Münch, zhruba 500 výškových metrov pod vrcholom. Vyberieme si ho teda ako cieľ nášho zajtrajšieho výstupu. Ako výstupovú trasu volíme normálku juhovýchodným hrebeňom. Máme tu prvé lezecké pasáže na Münchovi, začína to celkom sprúdka. Počiatočné skalné a mixové pasáže sú po predchádzajúcom sichravom dni namrznuté, čo robí postup náročnejším. Po ich prekonaní sa dostávame do pasáží snehových, ktoré sú čoraz strmšie a exponovanejšie. Na záver sa ocitneme na vrcholovom hrebení, ktorý je najextrémnejším úsekom celej trasy. Úzky chodníček, ledva na šírku jednej nohy, vedúci ponad obrovské preveje a niekoľko stometrové zrázy na obidve strany, nás vedie až na vrchol samotného Mnícha.
30. vrcholová pyramída neponúka veľa priestoru a tak čo najrýchlejšie pofotíme dýchberúce scenérie, zahájime zostup. Takže práve sme sa vrátili z výstupu na alpskú 4000 Mönch. Výstup to rozhodne nebol zadarmo, podmienky neboli ideálne, bolo napadaného veľa čerstvého nového snehu. Napriek tomu sa nám ale nakoniec podarilo vystúpiť až na vrchol a mohli sme si vychutnať naozaj perfektné výhľady na všetky okolité alpské končiare. Teraz sme sa akurát vrátili na chatu, ideme si oddychnúť, načerpať nové sily a ideme vymyslieť, aký program zvolíme na následovné dni. Program na ďalší deň volíme totálne oddychový. Keď sa nám po výdatnom spánku podarí konečne vyhrabať z postele, vyberieme sa na krátku prechádzku naspäť k stanici lanovky Jungfraujoch. Na svoje si tu prídu hlavne bežní návštevníci. Nachádzajú sa tu rôzne atrakcie ako Múzeum výstavby železnice a tunela, Múzeum ľadových sôch či Múzeum výroby tradičnej švajčiarskej čokolády. Dobre oddychnutí na večernej porade vyberieme aj náš cieľ číslo 2. Najvyšší vrch a dominantu tejto oblasti. 4000 Jungfrau. Úvodný nástup cez ľadovec a lezecké skalné pasáže sme absolvovali ešte za tmy. Nasleduje veľmi pekný snehový úsek, umocnený prvými paprskami vychádzajúceho slnka. Čoskoro sa dostávame do kritického bodu celého výstupu. Krátky, ale strmý ľadový výšvih so sklonom 50 stupňov do sedla Rottal. Potom nasleduje ešte stále dosť strmý, kombinovaný snehovo-skalný záverečný hrebeň, po ktorom vystúpame až na vrchol Jungfrau a vychutnávame si očarujúce výhľady na celé Alpy.
zostupe zvolíme skratku, kde nás ešte čaká jedno adrenalínové zlaňovanie priamo ponad obrovskú trhlinu. Potom je už zostup relatívne nenáročný, ale musíme stále zostať v strehu aj pri návrate cez ľadovec. Oslavovať môžeme až naspäť v bezpečí stanice Jungfraujoch. Takže máme za sebou úspešný výstup na ďalšiu 4000-ku Jungfrau. Výstup to bol naozaj veľmi pestrý. Začínali sme za mesačného svitu prechodom cez ľadovec, následovali skalné a snehové pasáže, v niektorých miestach veľmi exponované. Počasie nám vyšlo úplne na jedničku, takže sme veľmi spokojní. No a ideme si na záver posledný krát oddychnúť na chatu, kde tento projekt končíme.